že dneska máme gameplay Jetpack Joyride. Dáme aj hudbu. A on tu Cloud9, to je Mr. Cuddles, ale vylepšený. Je i Colossal. Tak je toto Cloud9, teraz mi vybuchla, pravda? No takže Barry ide ďalej s Jetpackom. Jetpack ideálne, to najlacnejší jetpack, ktorý tu máme. A ďalšie vám môže splniť úlohu, urobte niekoľko metrov bez toho, aby ste sakra! Toto je nie fér. Mám head start. Takže vidíme, ako sa mi parádne podarilo. Ide 790 metrový head start. Takže head startek sa nám minul. Teraz je to hlúpe lasery. Teraz pozor na raketu. A ideme ďalej, jeden spin token. Nestačí. Bacha na tým, že preto som mohol skoro. Tak na takéto chyby si musím dávať pozor, bacha. Ešte aby som zomrel, no teraz bude zhod. To je môj najneobľúbenejší, pretože ide strašne rýchlo, to znamená, že tu hovno vidím. A sakra. Znovu som prehral a znovu musím ísť takto ako Barry, no zase som bohužiaľ zomrel. Ale ešte tu mám final spin. No bohužiaľ tu som teraz nič nevyhral. Takže vlastne idem znovu hrať Jetpack Joyride a uvidí sa. Tu sú prachy, paráda. Najlepšie to, že Jetpack Joyride môžete hrať aj touto rukou, keď sa držíte takto. A ide sa. A máme tu Crazy Freak X Teleporter, paráda. Ten milujem. Keď niekedy sa mi s ním nepodarí zobrať úplne všetko, čo by som chcel, ale teraz sa mi podarilo zobrať spin token aj dosť veľa prachov. Pozor na to teraz, lebo no tak už je po mne. Takže teraz znovu idem ako Barry. No tak Barry Strike Hire si nesklamá. Obachor! Znovu som prehral. Ďalšia prehra, takže game over, takže sa vidíme v ďalšom videu Lenovo Attack TV.